Tak tu som spala. Tu je môj večerný spoločník, ktorý ma neopúšťal. No a takto pekne v takom parčíku. A tu čakám, kým si ma nejaký turista nepribali k sebe. Ešte som totiž mala na pláne objavovať ďalšie zákotia Národného parku Altyn Emel. No a netrvalo dlho a objavil sa. Spolu s Rímom z Nemecka sme sa vydali na poznávanie Altyn Emela. 700-ročný strom, tak si ho teda užite. But who knows? I don't know what is inside there. Ale pôjdeme sa pozrieť do toho domčeku. Uvidíme, čo tam nájdeme. Here is camping. A tak fakt je to camping. Yeah, you have that. You put your It's great. sleeping bag. And Great. it's pretty cold here. It's great. I think so. Not many people sleeping here, but who knows? At the moment. Ah, baňa. Banya. Baňa, da. Are you sure? Ah, here is the banya. Yeah. Here is. Ah, here is banya. Yeah. Baňa. And it's baňa, so it's for. banya, please. It's baňa, yeah. It's not camping. It's not camping. No, it's baňa. No, každý sa občas pletie. OK. Pokračovali sme ďalej do útrop Altyn Emelu. Pri príchode na toto miesto som o tej skale nič nevedela. Vďaka za Google, ktorý mi prezradil, ako tieto kamene vznikli. Je to najvyššie a najväčšie pušné pohorie, ktoré dosahuje až 1600 metrov nad morom. A tieto kamene sú výsledkom intenzívnej sopečnej činnosti v danej oblasti. Preto tu vznikli takéto čudá. Čo k tomu dodať? Obráťme list. A toto miesto bolo jedno z hlavných dôvodov, prečo som sa chcela vydať do Národného parku Altyn Emel. že sme boli trošku na turistike.
A tu sa dobrodružstvo Valtin Emely končí. Ak sa vám video páčil, dajte like, komentujte, zdieľajte. Ďakujem za každého sledujúceho. Tak čaute vážení.